Ahojte, vítam vás v novom kúsku tohto YouTubeového kanála a to je Tarotový svet. A v tomto našom spoločnom tarotovom svete, pokým máte radi tarot, radi ho vnímate, počúvate a možno by ste sa jedného dňa chceli naučiť vykladať ako profesionáli, ako majstri, tak ste tu na správnom mieste. V tomto momente vám predstavujem túto podplatformu v Altair Astrology a to je The Emperor Tarot. Takže tu sa budeme stretávať pri tarotových výkladoch a rôznych iných tarotových perličkách. Takže dnes by sme začali hlavne predstavením, čo vlastne tarot je v tomto princípe. Čiže čo sa týka najbližšieho vyberania si kariet, tak by som chcela povedať, že tarotový výklad všeobecne a vždy funguje hlavne na princípe vesmírneho zákonu zrkadlenia. To znamená, že keď v momente, keď si vyťahujete nejakú kartu, či už doma alebo na takýchto YouTube kanáloch, kde vám ľudia povedia, že vyber si svoju kôpku, vyber si svoju kartu, tak pritiahnete hlavne to, v čom sa nachádzate ako vibračná zhoda. To značí, na čom vibrujete vedome, podvedome aj nevedome. A budete pravdepodobne počuť práve to, čo najviac v danom momente potrebujete počuť, aby ste si určité veci zvedomili. Tieto môžu byť príjemné alebo nepríjemné. Čiže ak sa vám niečo v tomto výklade alebo v inom výklade, ktorý si možno budete počúvať niekde inde, niečo nepáči, tak je veľmi dôležité, aby ste to začali filtrovať. Či sa vám to nepáči pretože je to na nejakej úrovni akoby presahujúce do niečoho, čo je vo vašom živote pravdivé a máte na to odpor, alebo sa vám dvíha akoby taká tá obranná stena, alebo vám to triggeruje ego. Alebo či cítite, že to naozaj s vami nerezonuje, pretože vy v každom momente svojho života máte slobodnú vôľu a takisto silu manifestácie, aby ste si svoju realitu v ktoromkoľvek momente zmenili. To značí, že keď vám ja alebo nejaký iný tarotový reader niečo povie, že niečo nejako pravdepodobne bude, po prípade takí tí, ktorí vám to až tak ako natlačia, tak v tom prípade je absolútne možné si uvedomiť, že máte slobodnú vôľu. Máte na výber a môžete a nemusíte tie slová prijať, pretože vy dokážete ohýbať svoju realitu cez váš vedomý výber toho, čo si budete vyberať do myšlienok, do slov a podľa vášho konania, perspektívy, podľa toho, ako budete pristupovať k sebe aj k svojmu životu. Čiže ani z tohto nasledujúceho výkladu nie je vôbec nič myslené tak, že je toto vaša pravda a nič len vaša pravda, pretože vašu pravdu si tvoríte vy. Takže, keď už sme si toto vyjasnili, tak sa môžeme ísť pozrieť na to, akú kôpku si vyberiete práve vy. Takže poďme spolu na to. OK, takže teraz na obrazovke vidíte 3 úplne identické karty. Úplne prvá, vľavo na vašej obrazovke, je kôpka prvá. Kôpka druhá je samozrejme v strede a potom tá kôpka bližšie k malému subscribe, čo môžete práve teraz urobiť, čiže dať odber, ak ste ho ešte nedali. Tak toto je kôpka číslo 3. To značí, že prečo som si teraz vymyslela, že to bude takto, namiesto toho, aby som vám fotila karty, tak je to preto, aby vás absolútne nič nemohlo presvedčiť a vaše akoby ego alebo princíp toho, ako tie karty vyzerajú, či sú zarovnané alebo nezarovnané, či z nich niečo vyžaruje alebo nevyžaruje, ste si mohli vybrať naozaj absolútne tak, že zatvoríte teraz svoje oči, navnímate tú prvú, druhú alebo tretiu možnosť a vyberiete si jednu. Pokým máte pocit, že ich vám rezonuje viacej, tak sa môžete naladiť hlbšie do seba a spýtať sa, ak by som si musela vybrať iba jednu cestu, ktorá by to bola a tam choďte. Či už vás to láka alebo máte k tomu odpor. Dobre, no a už keď ste si vybrali, tak sa môžeme spolu pustiť do prvej kôpky. Takže, milá moja kôpka číslo 1, poďme rovno na to, čo vám hovorí vesmír, čo potrebujete vedieť, čo sa vo vašom živote deje, možno bude diať. Takže poďme sa pozrieť. OK,
Takže vy ste sa začali rozpamätávať, alebo začnete sa postupne rozpamätávať vo svojom živote, prečo ste sem vôbec prišli. Pretože toto je veľmi zaujímavá energia. Čiže tak ako navnímavam, čo tu pre vás vlastne je, tak vy ste dosť značne takí bojovníci ešte pred tým, ako ste sa narodili. Prišli ste sem s veľmi hlbokou cnosťou odvahy a celkovo ste mali a máte veľmi dôležitý zámer v tomto živote. Prišli ste sem naozaj okúsiť ten život naplno do úplne, ako sa povie, do posledného špiku kosti. Ste tu, aby ste pochopili, aký je to pocit byť nažive, celkovo vnímať život v každej bunke a v každej molekule. A pravdepodobne môžete mať momentálne niektorý aj pocit trošku, že ste z tohto vypadli, ako keby vám na chvíľočku tá iskra, ja by som povedala, že iskra a veľký oheň, ktorý v sebe máte, ste pravdepodobne veľmi talentovaní už z minulých životov, nadaní na šport alebo na umenie, vnímam. A možno v tomto období alebo v najbližšom období môžete mať trošičku pocit, ako by ste mali útlom, ako by sme sa pozreli do takého krbu, ktorý je taký slabúčký a hľadá to ďalšie poleno, ktoré tam treba, ten kúsok toho dreva dať, aby sa to znova rozhorelo. Mnohí v tomto momente, ako veľmi zaujímavé umelecké a športové duše, vnímam, že ste mohli na chvíľočku strátiť chuť možno do umenia, do niektorých vecí, do tvorenia, do žitia, do radosti. Vnímam, ako by sa mohlo vlastne celkovo zmenšiť ten váš oheň, tá vaša radosť, tá inšpirácia, tá motivácia. A v tomto momente je dôležité, aby ste sa ponorili do svojho vnútra. A možno tí z vás, ktorí robíte nejaký šport alebo proste sa venujete nejakému entertainmentu alebo niečomu podobnému, možno aj nejakému showbiznisu, akémukoľvek, po prípade ste nejako viacej angažovaní, tak tuto vnímam, že potrebujete všetci, možno niektorí momentálne ste na rehabilitácii, lebo vnímam, že ste si mohli niečo poraniť, niektorí. Buď ste unavení, alebo máte nejakú tendenciu, že ste momentálne chorí, oslabený imunitný systém vnímam, možno nejaký problém s pohybovým aparátom, s kardiovaskulárnymi problémami a možno niektorí ležíte teraz v posteli chorí a hovoríte si, že ale ja chcem ísť, ja chcem tvoriť, ja chcem hrať, alebo ja chcem stáť na tých svojich nohách a už robiť to niečo, čo vás najviac baví, ale momentálne máte ako keby také obdobie útlomu, choroby, nudy alebo takého pocitu, že vlastne neviete čo so sebou, ako by vám vyhasla tá povestná iskra, môžeme to povedať takto. Ale tým, že toto je také obdobie, kedy sa potrebujete pozrieť do svojho vnútra a začať vnímať, čo tam vlastne je, prečo sa vám to deje, prečo možno niektorí ste mali nejakú nehodu alebo proste niečo vidím, ako by ste niektorí mali problémy s nohami alebo s pohyblivosťou, možno niektorí máte problém s krvou, s anémiou, s krvným tlakom, proste niečo vnímam, že sa vám deje. Po prípade to môže byť aj taký pocit akoby miernej depresie, keď človek dlhodobo netvorí, tak sa môže potom proste cítiť akoby k ničomu, ako sa povie. Takže viacerých vás vnímam akoby tak trošku dolu s tou vašou energiou a vibráciou. A čo sa k tomuto týka je, že sa potrebujete vrátiť do srdca, do toho originálneho zámeru, pre ktorý vlastne ste sem prišli, pre ktorý vôbec robíte všetko, čo robíte. Takže akoby sa spätne rozpamätať na to, čo je vlastne pre vás podstatné. Pretože to, že ste boli možno trošku zastavení nejakými fyzickými alebo emocionálnymi princípmi, naznačuje, že ste sa mohli trošičku odkloniť od toho úplne základného pointu. Možno ste zabudli, že máte slobodnú vôľu a že môžete tvoriť zo srdca, že to tu není o tom, aby ste sa furt prispôsobovali niekomu alebo niečomu. Takže poďme sa pozrieť ešte hlbšie. Niektorí z vás, ktorí možno pracujete v nemocnici alebo proste ste záchranári alebo sa venujete nejakej dobročinnej alebo charitatívnej sfére, tak vnímam, ako by ste možno strácali vieru v takéto dobroľudstvo. A keď vidíte vlastne tie
smutné alebo žalostné príbehy, tak môžete mať pocit, ako by vám chýbalo takéto odhodlanie na chvíľku. Ako by ste, neviem prečo, ale niekoho z vás vidím, ako by ste sedeli vonku pred tou nemocnicou alebo pred nejakým centrom alebo proste pred možno nejakou katastrofou, ktorú ste videli. Hej? Čiže môže to byť aj v tomto, akoby v tej akcii, keď ste boli. A mohli ste mať pocit, že naozaj to takto funguje. Proste prečo sa to deje týmto spôsobom? Prečo to nemôže byť inak? A vnímam, že sa vám tam ako keby možno vytvára taký pocit, že či vôbec to, čo robíte, má ten väčší zmysel pre kolektív. Či vlastne prinášate to, čo ste chceli priniesť do tohto sveta ostatným ľuďom. Ale čo by som vám chcela povedať, že vy ste touto skúsenosťou, ktorú momentálne buď máte, alebo už vám končí, alebo sa do nej len dostávate, tak toto bolo pre vás a je to momentálne pre vás dôležité, aby ste to zažili, pretože niekedy niektoré veci ešte potrebujeme zažiť na to, aby sme si upratali v tom, čo chceme. A u vás vnímam takú tú odvahu srdca slúžiť ostatným v tom vašom smere. Nech je to už šport, alebo je to možno niečo iné. Hej, čiže tam nejde o to, že musí to povolanie odzrkadľovať taký ten bežný princíp, akože psychológ, alebo lekár, alebo niečo, pretože každý človek vie pomáhať ostatným a prispieva kolektívu, len ako keby ste trošičku zabudli, ale potrebovali ste túto experience, čiže túto skúsenosť na to, aby ste sa znova akoby naštartovali, aby sa vám naštartoval ten váš vnútorný motor, aby ste pochopili, že OK, má to ten zmysel a idem do toho naplno. Vnímam, že niektorí ste už na to pripravení a že vás to možno práve že nakoplo, aby ste pripravení na to boli, hej, aby ste sa znova akoby navnímali. Vnímam tu ešte pre vás, že si potrebujete uvedomiť, že niektoré blízke vzťahy takto. Niektoré blízke vzťahy, možno hlavne by som tuto spomenula rodinu duše, čiže takí tí blízki ľudia, ktorých považujete za svoju rodinu duše a nemusia byť vaša rodina fyzická, čiže pokrvná. Vnímam tu, ako by ste v tých vzťahoch, ktoré máte okolo seba, trošičku zabudli na svoju hodnotu. Vnímam tu, že je vám odkazované, že si potrebujete ako keby trošku zvedomiť tú svoju hodnotu, že to nie je o tom, aby ste boli akoby nasadení pomôcť tomu druhému človeku, pretože je tu trošku, vnímam tu takú energiu, že možno mnoho vašich vzťahov, ktoré vo svojom živote máte, fungujú len pretože vy ste v tej role dávateľa. Čiže to nie sú úplne, a nemyslím teraz všetky vaše vzťahy, jedine, že by to na niekoho až takto sedelo, že by ste to naozaj mohli tak povedať, ale vnímam, že idete proti svojej hodnote. Vnímam vás, ako keby ste mali trošku taký archetyp takého záchranca, martýra, spasiteľa, taký ten človek, ktorý je stále na telefóne, ktorý je stále nachystaný akoby vybojovať niečo za tých blízkych alebo proste jednoducho postaviť sa za nich. Máte veľkú takú, ja vás normálne vnímam, že niektorí by ste boli akože úžasní, že, jak sa povie, že bodyguardi alebo ľudia, ktorí sa napríklad hasiči majú takú energiu, hej, že vlastne niekde horí a oni proste fičia, alebo ľudia, ktorí jazdia na sanitkách, hej, že niečo sa stane, oni tam idú a vy máte takúto energiu a nemusíte vlastne pracovať v takýchto odvetviach, ale máte takú energiu, že niekde sa niečo šustne a už idete, aby ste sa vlastne do toho dostali a už pomáhate tým ľuďom. A tuto vám vesmír chce povedať, že nie každý vzťah je ale vo vašom živote rovnocenný, vybalansovaný a máte tam mnoho ľudí, ktorí vás potrebujú len vtedy, keď niečo potrebujú a vedia, že sa na vás síce môžu spoľahnúť a je to niečo, čo vy chcete, čo sa vám páči, že ste spoľahliví, ale ako by tam neboli obojstranne benefitujúce a vyživujúce vzťahy. Pretože vy možno máte veľa energie, chuti a sily ostatným pomáhať a vyslovene, ako sa povie, že vybojovávať vojny ostatných, až na to, že pokým to robíte vy, tak je to fajn, ale ako náhle to potrebujete vy, tak kde sú tí ostatní?
Proste máte v živote niekoho, kto to dokáže urobiť pre vás rovnakým skvelým spôsobom, pretože ak nie, tak si potrebujete prehodnotiť svoj okruh známych. Poďme sa pozrieť, akí ľudia by vám momentálne mohli pomôcť, alebo kto by mohol byť pre vás prínosom, čo sa týka energie. Dobre, takže ľudia narodení, dátum, hej, bo povieme si 21.1.2., 2.1. A ľudia, ktorí sú narodení 1. mesiac alebo 2. mesiac a 20. po prípade 21. alebo 12. ktorí majú prominentný urán, veľmi silný urán, čiže napríklad na ascendente, v prvom dome, pri slnku, pri mesiaci, pri dračej hlave a narodení s kozmickým ID alebo stéliom, čiže ascendent, mesiac, slnko alebo viacero planét, čiže 3 plus planéty vo vodnárovi. Takíto ľudia vám vedia veľmi pomôcť s tým, aby ste si toto napravili. Ani sa nedivím. A stále vnímam, že máte veľmi silnú takú akutnú energiu toho proste ako riešenia. No a samozrejme ľudia, ktorí majú prominentný Mars, pravdepodobne narodení ako barani, ktorí majú prominentný Mars v prvom dome, hlavne tí sa ukazujú akože veľmi jasne, pri slnku, pri mesiaci, hlavne by som povedala, že pri slnku môže byť veľmi vhodné pre vás. A samozrejme stélium, čiže 3 až viac planét v Baranovi a úplne najlepšie zapadajúce niekde do vášho horoskopu, kde vám to naozaj prinesie to zvedomenie. Najlepšie napríklad do 2. domu, ale to už sú veľmi veľké detaily, takže to už nemusíte. Ale takíto ľudia, ak nemáte niekoho takého v okolí, tak vyslovene by som išla niekde online a spravila na TikToku video, že hľadám ľudí narodených takýchto. Povedzte mi o sebahodnote, povedzte mi, ako spracovávať vzťahy. Čiže vyslovene by som išla na to. Poďme sa pozrieť, čo vám hovoria tieto zatmenia, ktoré momentálne máme v septembri, aké veci, alebo čo budete riešiť, čo sa týka vlastne týchto princípov. No, ja sa asi ani nečudujem. OK, takže máme tu vlastne mága a máme tu pustovníka. Toto sú dve veľmi zaujímavé archetypálne postavy a nedivím sa ani veľmi pri týchto vašich princípoch. Mág je vlastne prepojený na Merkúr a je prepojený na číslo 1, vy ste dokonca aj prvá skupina, zároveň tu máte Mars, máte tu prvý dom, máte tu Barán a to je všetko prepojené na jednotku. Jednotka je prepojená na to, že už z tej kopy tých potenciálov, čo a ako môže byť, ste si vybrali, kto ste, čo chcete a kam smerujete. Čiže je pre vás dôležité, aby ste si to definovali. Kto ste, čo ste, kam smerujete, čo naozaj chcete a keď viete, kto ste, viete aj akými ľuďmi chcete byť obklopení. Čiže viete si ohnúť tú svoju realitu. Pre vás je Mars a Urán veľmi dôležitá planéta v tomto momente, pretože Mars vás učí, ako navnímavať svoju slobodnú vôľu a Urán je ju používať. Nebáť sa povedať ľuďom nie, nebáť sa ľudí vyhodiť zo života, pokým nevedia sa správať, pokým nevedia byť proste tam pre vás a jednoducho ich posadiť na to správne miesto. To značí, že nemusíte hneď každého úplne vyhodiť, ale môžete ich dať akoby posadiť na tú správnu stoličku. To je ako keď si predstavíte štadión plný ľudí a proste máte tam VIP zónu, kde sú tí ľudia, ktorí vám niečo prinášajú, ktorí vás vedia vypočuť, ktorí vám rozumejú a ktorí sa k vám chovajú tak, ako chcete. A potom sú tí ostatní až ďalej, až tí, ktorí sú od toho kvázi štadiónu vlastne od toho stredu úplne najďalej. A to sú práve takí ľudia, ktorým vy môžete pomôcť vtedy, keď to tak budete chcieť, ale od ktorých viete, že nemôžete veľa očakávať naspäť. Takže proste upratať si v tých vzťahoch. Takže vnímam tu, že sa budete práve cez tento september všeobecne, to sa môže ťahať aj ďalej až do konca roka, ako chcete, ale principiálne akoby teraz tie najbližšie energie alebo kedykoľvek toto budete počúvať, je pre vás tá možnosť otvorená, tá energia, aby ste si uvedomili, kto ste a zároveň aj kým chcete byť, čiže vlastne tvoríte samých seba v tomto momente. No a máme tu pustovníka. Hneď ako som zbadala pustovníka, tak mi pre vás prišlo
že lepšie byť sami, ako byť obklopený ľuďmi, na ktorých sa nemôžete spoľahnúť. Pretože ja tu vnímam, že veľa vašich priateľov alebo známych, alebo proste ten okruh okolo vás sú skôr vaši takí, ja by som to nazvala, že vaši pacienti, nie vaši priatelia, čo je potom samozrejme trošku iná dynamika toho zachraňovania, spasovania, pomáhania, podporovania, držania, ale vlastne nič viac. Takže poďme sa pozrieť na ďalšie princípy. Čo sa týka inak toho pustovníka, není to úplne o tom, že by ste mali byť osamelí, ale že si viete vybrať tou slobodnou vôľou, kedy ste sami a kedy sami nie ste. Že viete, že môžete byť s ľuďmi, ale tiež viete, že nemusíte s tými ľuďmi stále byť. Takže určite vnímam, že budete aj dozrievať a dospievať mnohí do takého akoby hlbšieho porozumenia a vnímam, že si budete užívať ten moment tej samoty, hej? Pretože samota je výber, osamelosť už je nie výber, takže vnímam, že si budete užívať tú osamelosť a dokonca, že vám bude veľmi dobre, akože máte tu naozaj nádhernú kartu, proste bude vám veľmi dobre a spoznáte ten život z iného uhlu, keď sa prestanete akoby naháňať za tým, čo potrebujú ostatní a naháňať sa, proste celkovo naháňať, pretože ten Mars hovorí o tom, že sa dosť naháňate a že ste sa možno trošku prepálili, ako sa hovorí, a čaká vás aj určité, možno vás niektorých ja vám poviem dokedy, do 9 mesiacov, to je dosť ďaleko, ale dobre, možno ani nie. Do 9 mesiacov vás čaká oslava. Ak ste náhodou niekto tehotný v tomto momente, tak to môže byť aj s tým prepojené. Oslava ako keby dieťaťa, alebo v všeobecnosti buď pôjdete na nejakú oslavu, svadbu, alebo proste do 9 mesiacov sa budete cítiť fantasticky. Dobre, poďme sa ďalej pozrieť, čo tu máme. OK, toto zatmenie, ktoré máme teraz, ale aj budúci rok, bude zatmenie v rybách, takže vnímam, že od tohto momentu do budúceho roku máte kvázi za úlohu od vesmíru, od vašej duše, aby ste začali chápať, čo je balans medzi kvázi hmotou a spirituálnym životom, čo to pre vás vlastne znamená a ako vlastne priniesť balans do vášho života. A budete potrebovať sa znovu naučiť, aký je to pocit ísť do aktivity. Čiže vyvinúť aktivitu, rozhodnúť sa, zacieliť a ísť. Toto má vychádza krásny barán, takže do najbližšieho temného mesiaca v Baranovi. To bude, ja vám poviem kedy, v októbri. Počkajte, nie v októbri. V apríli bude najbližší temný mesiac Baranovi. Tam sa mi zdá, že bude, nevadí, do budúceho roka, čiže do budúceho roka, do apríla sa potrebujete absolútne skonsolidovať v tom, čo chcete vo svojom živote a už vás vnímam aj, že do toho obdobia budete naozaj rozhodnutí, čo v tom živote chcete urobiť a budete už na tej ceste, budete to už robiť. Dobre, poďme sa pozrieť na nejaké princípy vášho tela. Ok, máme tu dušu. Vaša duša potrebuje pokoj. Vaša duša potrebuje pokoj. Navnímajte sa, čo pre vás znamená pokoj. Čo to pre vás naozaj znamená? Predstavte si, ako by ten pokoj vyzeral, keď ráno vstanete, aké je to vstať s pokojom, aké je to sa naráňajkovať s pokojom, aké je to prejsť váš deň v energii pokoja, aké to je mať pokojný týždeň, pokojný mesiac, čo pre vás znamená mať pokojný život, žiť v pokojnom živote, mať pokojné telo, mať pokojný nervový systém. Viete si to predstaviť? Pretože vnímam, že vaša duša potrebuje pokoj. Naozajstný, rehabilitačný pokoj. Môže vám v tom pomôcť kombinácia farieb, veľmi svetlunko-ružová a tmavá indigovo-modrá. Toto môže pre vás evokovať pokoj. Takže išli sme rovno k duši. Pozrieme sa ešte, či je niečo fyzické, čo by sme sa mohli pozrieť. Mozog, ja to ten váš nervový systém. Ja vnímam, že aj čo sa týka mozgu, neurotransmitérov, nervového systému,
celkovo ako všetko, čo sa týka hlavy. A toto je vlastne prepojené aj s baranom, takže a vlastne Urán je o nervovom systéme, takže vlastne už nám to bolo povedané aj. Čiže to, čo vidíte, sústredite sa na to, čo vidíte v živote. Či to, čo vidíte, je pre vás pozitívne, pretože častokrát oči sú naozaj takým hlbokým princípom toho, ako sa cíti naše telo. Čiže potrebujete podporiť nervový systém, neurotransmitéry, vybalansovať hormóny, vybalansovať neurotransmitéry a navnímať sa na vaše oči. Môžete si robiť večernú meditáciu, že keď idete spať, tí z vás, ktorí máte radi olejčeky, môžete si akoby na spánok dať kvapku olejčeka a proste akoby masírovať si kvázi oči, očné okolie, uvoľňovať, môžete si pozerať aj nejaké, môžete ísť na masáž očí, tváre a tak ďalej, proste aj k tým ľuďom, ktorí vedia tie body postláčať, aby sa vám niečo uvoľnilo, to môžete tiež, ale môžete si aj sami sebe proste povedať, keď budete prechádzať tými očami, že OK, uvoľňujem všetko to negatívne, to ťažké, čo som videl, alebo čo som videla za tento deň, alebo za tento mesiac. Hej, bolo by super, keby to viete robiť často, že čo som videla za tento deň, uvoľňujem tú hrôzu, alebo proste to, že som sa zlakol, alebo že som videla nejaké neprávo, alebo proste smútok. Proste čo ste boli svedkom cez oči, čo ste počuli cez uši. Môžete si masírovať uši a takto vlastne uvoľňovať. Predstavujte si, že sa to ako rozplýva, že to odchádza, ja neviem, do vesmíru, do svetla, do zeme, kdekoľvek chcete vy, že sa to rozpúšťa. Môžete si vlastne uvoľňovať sánku, pretože barán je prepojený so sánkou a v sánke sa udržuje veľa hnevu, veľa odporu, veľa také akoby tlakovej energii, keď proste človek zatína zuby, škrípe zubami, hej. Čiže môžete si tuto, ako je ako sa spája sánka, tak tam si môžete masírovať. Môžete si hovoriť, že viete, ako vlastne spracovávať život, spracovávať skúsenosti, že uvoľňujete hnev, uvoľňujete odpor, usadený v zuboch, hej. Môžete si masírovať. Spodná sánka je viac do býka, ale to vôbec nevadí, pretože celé ústa a môžete si takto, hej, kde cítite zuby zhora, môžete si akoby masírovať tie zuby a predstavovať si, ako to odchádza von. Ja viem, že možno je to pre vás vtipné, ale verte tomu, že vám to zmení život. Takže môžete si to takto pouvoľňovať, potom si môžete dať masáž hlavy, že si vlastne môžete masírovať hlavu, tuto ten vagus nerv, neviem, jak sa povie po našom, tuto hore za krkom, ako si ho môžete stláčiť, uvoľniť si hlavu, tlak do hlavy a vlastne robiť čokoľvek ďalšie, čo uvoľní váš nervový systém. Určite by som na vašom mieste kôpka 1 nepozerala pred spánkom alebo počas spánku televíziu. Dala by som telefón preč, môžu vám aj trošku vadiť tieto elektromagnetické blbosti, takže doprajte si aj akože kľudný spánok a môžete skúsiť samozrejme nejaké byliny, niečo, čo je na spánok, na ukludnenie, na pokoj. Ja zbožňujem osobne také kombo elektrolyty, magnézium a kyselina alfa-lipová. Takže tí z vás, ktorí ste si vybrali túto kôpku, dajte mi do komentára vedieť, čo ste v tom navnímali pre seba, či vám to sedelo, to, čo ste si vybrali a čokoľvek mi tam chcete k tomu napísať, tak mi napíšte, ja sa budem tešiť. Ďakujem vám, že ste vôbec sa pustili do tohto vášho tarotového výkladu, že ste si to vypočuli a verím, že vám to pomôže. Takže sa vidíme na budúce pri ďalšom Emperor Tarot. Pa! Dobre, takže milá moja kôpka číslo 2, navnímajte sa na seba, navnímajte si to, čo najviac potrebujete. OK. Dobre. Takže fajn. Dobre, milá moja kôpka číslo 2. Takže poďme na to. Ja by som povedala, že momentálne OK, vnímam tu dosť také duchovné princípy, ktoré sa týkajú vlastne partnerských vzťahov a celkovo ani nielen partnerských vzťahov akoby romantických, ale vzťahov všeobecne. Ako by ste sa teraz mohli, buď ste už začali, alebo ste v procese, alebo sa budete do najbližších 9 dní, po prípade týždňov, začnete vnímať ľudí inak. Začnete sa akoby učiť, ja vás počujem a vidím, že sa učíte inak počúvať ľudí, že sa učíte inak vnímať ľudí, inak rozmýšľať nad tým, čo vám hovoria, pretože dajme tomu, že ste mohli mať určité
akoby také zabehnuté kolajnice vnímania, že čo znamená, keď ľudia sa takto správajú, keď toto hovoria, keď sú takíto. Ale teraz akoby vás vaše vyššie ja, špeciálne u vás vnímam, že vaše vyššie ja k vám teraz bude dosť prehovárať, pravdepodobne dosť vás ťahať k tomu, aby ste sa začali učiť inak komunikovať, na inú perspektívu, iný princíp toho, že počúvam, hovorím, vnímam a odôvodňujem si to, čo ten človek mi hovorí, čo to znamená. Vnímam, že sa budete učiť inak rozpitvávať a analyzovať to, čo vám kto hovorí, čo to znamená, aké sú tam plusy, mínusy, čo sa tomu človeku tým pádom páči, či sa to vám páči, či to korešponduje s vašimi hodnotami, s vašimi prioritami, s vašim akoby takým náhľadom na život, s vašimi perspektívami a v tom, čo chcete vy ako keby dosiahnuť do budúcna alebo to, čo chcete vy. Mnohí si budete možno teraz hľadať učiteľa a preto bude dôležité pre vás zistiť, ako ten človek učí, aký má prístup, ako vie vlastne vzdelať v tej danej oblasti. To je prvá vec. Viacerých z vás vidím, že budete investovať nejaké financie, či už sú to školy, kurzy, semináre alebo nejaké krátkodobé učenia alebo proste niečo. Môže to byť aj dlhodobé, ale pri viacerých z vás to vnímam také krátkodobejšie, to značí, že nie na ďalších 5-8 rokov, ale možno také, že do nejakých pár mesiacov, hej, že by to mohlo byť, po prípade maximálne do roka, že by ste sa niečo učili na takejto báze. Niektorí z vás vnímam, že sa budete alebo chystáte alebo chcete sa naučiť cudzí jazyk, aby ste mohli rozumieť ľuďom v nejakej inej krajine. Buď to máte, no to je jedno vlastne z akých dôvodov, ale niekto si nájdete aj partnera alebo partnerku v inej krajine a budete sa potrebovať naučiť iný jazyk. Môže to byť kľudne český jazyk, môže to byť poľský jazyk, môže to byť niečo blízke nám, alebo naozaj aj niečo, čo bude úplne exotické, čo bude niekde úplne inde. Niektorí sa možno budete aj relokovať alebo cestovať do cudzej krajiny. Hlavne vnímam to stále v takom bližšom okolí ako v ďalšom, ale pre niekoho to samozrejme môže naznačovať aj, že je to ďaleko, pretože všetci máme iný význam toho, čo je blízko a čo je ďaleko. Už som stretla aj osoby, ktoré hovoria, že dokonca aj neviem, že Maďarsko je ďaleko, hej, alebo že proste čo je ďaleko, no. To je taká otázka, ale vnímam vás cestovať a učiť sa iné jazyky, učiť sa možno, niekto sa budete učiť aj písmo posunkové, posunkovú reč, písmo, slepecké písmo som chcela povedať. Vnímam, niekto to možno budete robiť kvôli svojej práci, alebo možno budete mať nejakých ľudí vo svojom okolí, s ktorými budete takto chcieť pracovať. Možno tí z vás, ktorí ste niekde na sociálnych sieťach, možno začnete dávať titulky, pretože budete chcieť nejakým spôsobom tým ľuďom dať najavo, že o čom hovoríte, možno na tých vašich sociálnych sieťach. Takže vnímam to aj takto a zároveň noví učitelia, mentori alebo pomocníci v nejakom učení vám budú prichádzať do života v tomto momente. Dobre, poďme sa celkovo pozrieť, akí ľudia alebo aké osoby vám môžu teraz akoby najviac pomôcť, byť najviac benefitujúci. OK. OK, ryby. Veľmi vám môžu momentálne pomáhať ľudia, ktorí majú veľmi prominentný Neptún, čiže na ascendente, v prvom dome, pri slnku, pri mesiaci, pri dračej hlave. A toto sú ľudia s prominentným Neptúnom, ktorí môžu byť veľmi emočne inteligentní, duševne nadaní, spirituálne nadaní, psychológovia v podstate. A čokoľvek iné, môžu mať aj iné nadania samozrejme, ale vnímam, že títo ľudia majú prevahu vo svojom horoskope elementu vody. To znamená, že veľa rýb, veľa raka alebo veľa škorpióna a narodení 12., 24., 2., 1., 12., 11., 14. Áno, proste kde sú čísla 1, 2
a 4. Takže môžete si to dať do nejakej ďalšej kombinácie. Môže to byť aj december, čiže narodený 12. mesiac. 24. mesiac nemáme, ale principiálne to môžu byť aj mesiace, samozrejme ako je marec, ako je júl a ako je november. Čiže napríklad 12. 11. a tak ďalej. Čiže tieto kombinácie a dosť mi to zaberá aj strelca. Hej, strelca, práve kvôli tomu strelec blíženec. Principiálne možno vy máte niečo v blížencoch, ale nemusíte, samozrejme. Takže prominentný Neptún a zároveň teda vnímam, že aj prominentný element vody. To znamená, pozor na to, aby ste to vedeli reálne definovať, je, či má prvé planety vo vode. Čiže ascendent, slnko, mesiac, Merkur, Venuša alebo Mars, poprípade Jupiter alebo Saturn. Pokým z týchto planét, z týchto kvázi viditeľných planét bude mať ten človek veľa vody, čiže veľa postavení týchto planét vo vodných znameniach, čiže v Rákovi, Škorpiónovi alebo Rybách, tak to je ten človek, ktorý vám momentálne môže najviac pomôcť. Po prípade ľudia, samozrejme skupina ľudí. A môže vám veľmi pomôcť aj celková meditácia, manifestácia, vizualizácia a naozaj práca s vašou emočnou inteligenciou. Čiže ja vás vnímam, ako keby ste momentálne robili naozaj na sebe veľa. Veľa práce mentálne, veľa práce akoby energeticky, emocionálne. Vnímam vás možno aj trošku cestovať, ako som hovorila, ale tak aj, že ako keby krátkodobo, že napríklad tuto je nejaký víkend, kde musíte ísť, potom ste 2 dni doma a zase niekde potrebujete ísť, zase ste doma, hej. Čiže vnímam vás aj také krátkodobé cestovania, ktoré tu môžete mať a hlavne, dobre, to by sme mali, čiže krátkodobé cestovania. OK, poďme sa pozrieť ďalej. OK, ešte vydržte. Ešte si vyberieme niečo, čo potrebujeme. OK. Aha, tak už to dáva ďalší zmysel. Dobre. OK, fajn. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Vnímam tu, že mnohí z tejto skupinky dvojky môžete mať dlhodobé partnerské vzťahy alebo môžete premýšľať nad zásnubami alebo možno ste vo vzťahu a vnímam, že možno nie ste všetci úplne presvedčení, či tento vzťah je ten právý vzťah. Pretože máme tu naozaj také symboly, ktoré naznačujú, že možno premýšľate, či tam pre vás nemôže ešte niekto byť, kto je pre vás lepší, kto je pre vás viac kompatibilnejší a kto je pre vás viacej vhodný, čo sa týka takej tej duševnej úrovni, či je to naozaj váš soulmate, či je to naozaj váš twin flame, či je to naozaj váš divine partner. Tu by sa dalo povedať, že pre mnohých z vás do tohto pochybovania sa vkladajú aj predkovské vzorce, pretože v týchto vzorcoch, ktoré vám tam fičia cez DNA, môžete mať tendenciu podvádzania, môžete mať tendenciu unikania zo vzťahu a môžete mať tendenciu bátia sa záväzku. Čiže toto sú také 3 základné veci, ktoré sa tu ukazujú. Proste byť v ilúzii, trošičku delulu, nazvime to takto, alebo mať proste princíp takého utekania si k iným vzťahom. Čiže to je ako keď scrollujete na sociálnych sieťach, čo ak spravím ešte jeden ďalší swipe a tam bude niekto lepší. Čiže tuto je veľmi podstatné, aby ste si uvedomili, čo reálne chcete a či tento človek alebo títo ľudia, môže to byť aj niečo, čo není romantické, hej, môže to byť aj niečo akoby iné trošku, ale ja to vnímam akoby premýšľate nad nejakým človekom alebo ľuďmi, či sú naozaj pre vás tí vhodní, tí správni, tí praví, či už na svadbu sa mi tu dosť ukazujú, či už na svadbu, alebo niekedy svadba môže naznačovať aj biznis partnerstvo,
ktoré môžete napríklad byť pred nejakým väčším rozhodnutím so svojou firmou alebo s niečím takýmto, čiže môže to byť pracovného alebo osobného charakteru a môžete premýšľať, že či radšej neuzatvoriť zmluvu s týmto človekom alebo neuzatvoriť ten vzťah s týmto človekom alebo či neísť radšej tam alebo tam. Vnímam, že tu môžu byť aj pre niekoho trojuholníky, možno mnohí môžete fungovať skrz trojuholníky. Mnohí o tom viete a mnohí možno neviete. Čiže teraz sa mi tu ukazuje, teraz už hodnú chvíľku na to pozerám, že v tých vzťahoch, v ktorých sa nachádzate, či už sú to osobné alebo nie osobné vzťahy, sa ukazuje, že vám tam zasahujú samozrejme presvedčenia a vzorce, ktoré máte z rodu, z rodiny, a z vašej pravdepodobne otcovskej stránky sa mi ukazuje, ale nemusíte to tak mať všetci. Myslím si, že vlastne z oboch strán to môže ísť, ale vnímam, že vám vyslovene vesmír hovorí, že je tam ešte niekto, kto je v obraze. Takže v tom buď biznis vzťahu, alebo v tom kamarátskom vzťahu, alebo v tom partnerskom vzťahu je tam ešte v podstate niekto ďalší, kto v tomto vzťahu nejako figuruje. Niekedy to môže naznačovať, že je tam nejaká tretia osoba, ktorá ohovára, už keď sa na to pozeráme, pretože tu máme aj symbol blížencov, ktorí môžu ohovárať, môžu to byť aj klamstvá, pretože máme ryby a blíženca. Keď máme ryby a blíženca, čo sa týka esencie tých energií, nie ľudí, tak môžu to byť akoby predstavy, fantázie, fantasmagórie, klamstvá, zavádzanie, manipulácia alebo nečestnosť. Čiže celkovo môžete byť vo vzťahoch akéhokoľvek charakteru, kde momentálne, ak máte nejaký otáznik, tak je na mieste. Je reálne na mieste. Takže sa potrebujete zamýšľať nad tým, že OK, čo ďalej. Čo ďalej? Ukazuje sa mi tu materská figura, takže mnohí z vás to môžete mať skrz nejaké princípy, ktoré sa udiali s vašou materskou figurou. Toto môže naznačovať, že keď ste boli deti, tak možno mama vám v niečom klamala. Možno to myslela dobre, ale proste klamala a vy ste mohli začať cítiť, že niečo není v poriadku. Ale keď ste na to prišli, tak možno ste boli šatnutí, že ale nie, čo si vymýšľaš a podobne. Mohli ste mať rodiča, ktorý bol nespoľahlivý a preto máte nespoľahlivého partnera alebo partnerku. Mohli ste mať osobu, ktorá žila, alebo teda týchto rodičovskej figúry, kde možno bol nejaký podvod, kde bol trojuholník, kde si možno práve táto dvojica nechala rozprávať do vzťahu tretími osobami v rodine alebo v priateľstvách, že hej, že nejaká tá tretia vonkajšia energia nejako nabúrávala integritu toho partnerského vzťahu a vy ste to videli. Čiže tieto všetky a ďalšie samozrejme princípy vás mohli v podstate trošku prinútiť k tomu, že sa možno bojíte úplného záväzku a možno máte tendenciu byť vy, ktorí kvázi swipujete, možno trošku klamete alebo podvádzate, alebo je vám klamané. Hej, možno niektorí ste vyslovene podvádzaní. To by sme museli pozrieť ďalej, že či to naozaj je až takéto niečo, ale samozrejme to skôr je viditeľné pri individuálnych tarotoch, kde sa vieme naladiť na jedného človeka, či to vlastne tak je. Ale ja nerobím tieto taroty takého typu, že podvádzam a nepodvádzam. A hej, tieto akože nízkovibračné blbosti robia skôr nejakí iní ľudia, ale nie ja. Iba som tým chcela povedať, že osobný výklad je vždy iný. Každopádne dobre, poďme sa ešte pozrieť. OK, vychádza mi tu toxická rodina, čiže Dobre, trošku sme si zašli do takých temných vôd, ale to vôbec nevadí, pretože ja by som to zhrnula asi takto, že momentálne môžete mať trošku chaos aj v tých vzťahoch, ktoré máte vo svojom živote, či už sú profesionálne alebo osobné, súkromné, pretože možno tam nie je úplná pravda, možno tam nie je úplne akoby čistý štít, môžu tam byť rôzne princípy seba klamu alebo klamu toho druhého, môže tam byť tretia osoba, ktorá do toho vnáša nejakú energiu, ale pozor, tretie osoby neznamená, že to je ten typický princíp podvádzania. Poďme sa pozrieť teda ďalej. Tu by som povedala, že potrebujete sa pozrieť do svojej rodiny, do toho, ako ste boli vychovaní, čo sa vám udialo, kým ste mali 8 rokov, či vaši rodičia boli spoľahliví, či ste niekedy pristihli niekoho pri klamstve, či máte strach z toho, že budete oklamaní, alebo proste či dôverujete ľuďom, s ktorými máte také tie hlbšie vzťahy v tomto živote. Ak nie, tak to samozrejme chce nápravu.
Dobre, poďme ďalej. Vnímam ináč, že do januára, kedy bude slnko v Kozorohovi a mesiac v Rákovi, čiže keď tam bude splno v Rákovi, ktorý bude najbližšie v januári, tak do tohto momentu, čiže odteraz až do tohto času, máte akoby priestor na to, aby ste sa s tým vysporiadali, aby ste na tomu zapracovali, pretože vnímam, že už do toho januára, do tohto splnu sa vám tie veci vykryštalizujú a už budú, nazvem to tak, že hotové. Hej, hotové, vyriešené, doriešené, a v prípade, že by ste mali naozaj nejakú tendenciu si unikať od pravdy, tak do tohto splnu sa vám to proste pred tie oči dá, či sa vám to bude páčiť alebo nie. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej. Je dosť možné, že máte tendenciu potlačať to, čo cítite a vnímate. Prečo? Moja otázka je prečo. Bojíte sa, že neviete, ako narábať s tou pravdou, ako narábať s tým, na čo by ste prišli? Možno chcete žiť tej ilúzii, možno si vyberáte tú ilúziu, pretože je krajšia ako to, čo by mohla byť tá pravda. Ale vnímam, že sa potláčate, že pravdepodobne potláčate naozaj mnoho svojich aspektov. Ja by som povedala, že mnohé aspekty u vás sú ešte stále detské. A tieto detské aspekty, ktoré v sebe máte, to nie je nič zlé. Ide len o to, že ostávajú v tom veku, v ktorom sa udiala nejaká bolesť alebo nejaká trauma, v ktorom sa udialo niečo, kde ste sa potlačili. A toto tam zostáva. Možno ste potlačili svoju intuíciu, možno ste potlačili nejaké ďalšie vrstvy seba, ale už je momentálne čas, aby sa tieto potláčané časti, ktoré tam možno každý z vás cíti podľa toho, čo to pre vás je, aby sa už dostali do vedomia, aby vlastne vyplávali na povrch, aby ste sa na ne pozreli, pomenovali ich. Pomenovať ich je veľmi dôležité. A už môžu tieto aspekty vlastne dospieť. Čiže vy už nie ste tí deti, ktorým rodičia klamali. Už nie ste tí, ktorí musia žiť v nejakej fantázii. Už môžete mať to, čo chcete. A vy tu máte pravdepodobne aj veľa projekcií na tie partnerské vzťahy. Ono sa to tu proste ukazuje. Čiže mohli ste sa držať nejakej fantázie, pretože ste tak boli nastavení a proste ste to mali potlačené, ale teraz už môžete, možno preto vám môžu pomôcť ryby a element vody, spracovať tú fantáziu, spracovať to, kde v tých emóciách je tá diera, kde je to možno potlačené a ísť hore, pretože máte tu aj princíp Venuše, čiže láska k sebe, láska ku každej časti seba samých a už uvoľnenie tohto celého. Vnímam, že čo sa týka fyzického tela, pretože bavíme sa v týchto tarotoch už aj o fyzických telách a problémoch v tele. Vnímam, že môžete mať trošičku problém s pečeňou, ktorá môže byť prepojená na držanie hnevu, krivdy a vlastne odporu voči niečomu, niekomu alebo proste jednoducho všeobecne. Môžete tu mať problémy s lymfatickým systémom, kde je veľa tej toxicity, ktorú ste prežili v minulosti alebo počas svojho detstva, veľa toxických princípov plus nejaké toxické látky, hlavne ak pijete, fajčíte a tak ďalej, chodíte na umelé nechty, jedno s druhým, s tretím, to všetko má veľmi veľký vplyv na toxicitu tela, na lymfatický systém a zároveň aj na plúca. Vnímam aj plúca a ukazuje sa mi ako emócia u vás, jedna z najväčších emócií je smútok. Čiže na to, aby ste si uvoľnili lymfatický systém, si potrebujete z tela dostať von toxicitu a toxíny a na to, aby ste si uvoľnili plúca a priedušky a celkovo respiračný systém, si potrebujete uvoľniť smútok, žiaľ a pocity sklamania. Poďme sa pozrieť ďalej. Pomôže vám hlavne modrá farba, taká veľmi, veľmi modrá, vlastne všetky odtiene modré pre vás konkrétne. Vnímam tu, že niektorí môžete mať problém s hypofýzou. Vyslovene s hypofýzou a toto celé veľmi, veľmi súvisí vlastne s tým vrchom ako keby od plúc, priedušiek a hore. Tieto akoby čakry. Pretože môžete si tam držať to sklamanie zo života a pokiaľ si držíte sklamanie, tak to je taká energia, ktorá trošičku, ja by som povedala, že kebyže mám povedať, ako vyzerá sklamanie, podľa mňa vyzerá ako huba, ako pleseň. Hej, čiže takto nejak si to predstavujem a veľmi pod neptúnskymi farbami, takže taká modrozelená farba by bola sklamanie.
Dobre, takže myslím si, že máte čo robiť. Skupinka číslo 2. Ešte by som vám možno povedala, že pracujte s vodou. Pracujte a kódujte vodu. Voda, hudba a sound healing môže byť pre vás veľmi dobrý. Sound healing, po prípade aj farba, hej, čiže liečenie skrz farbu. Tam by som ponúkla modrú, modrozelenú, po prípade modrofialová. A samozrejme môžete ísť aj na terapiu, kde môžete tieto veci riešiť na hociaké alternatívne princípy a hoci čo. Takže čokoľvek, čo vlastne vás priťahuje a čomu dôverujete. A ešte vnímam, že niektorí, ktorí máte po prípade, neviem, ale vnímam, že ešte niekto môže mať problém akoby s presnými žľazami. Neviem prečo, ale proste vnímam akoby toto. Po prípade nejaké cysty alebo nejaké také zdúreniny ohľadom ako keby tých prs. To tu vnímam, po prípade problém s hormónmi a menštruačným cyklom. Pokým to tak je, tak to sme stále v téme. To sme stále v tejto jednej téme. Takže dúfam, že vám to dalo zmysel v tomto momente. Kľudne mi komentujte dolu pod toto video, čo vám z toho sedí, čo vnímate, ako to cítite, čo sa vám deje, proste čokoľvek, po prípade mi môžete napísať aj súkromnú správu, nemusíte všetko písať do komentárov. Takže ďakujem vám krásne, že ste udržali pozornosť týchto 20 niečo minút a prajem vám, aby sa vám to rozplynulo už tieto problémy a že si to vyriešite. Takže zatiaľ uvidíme sa na budúce pri Emperor Tarot a zatiaľ pa. Ahojte, drahá moja skupinka číslo 3, rovno bez nejakého motania, poďme rovno na to. Som zvedavá, čo budete mať vy. Wow, dobre, ja sa nedivím. Dobre, nedivím sa tomu, pretože cítim veľmi takú intenzívnu session. Dobre, takže OK. Môžeme začať. U vás by som povedala, že predkovia majú riadny momentálne ohlas. Normálne to príde, ako by stáli pred mojou kanceláriou, že haló, máme kopec odkazov, prečo nás nikto nepočúva. Takže tí z vás, ktorí si vyťahli túto tretiu kôpku, možno, že počúvate. Hej, to nehovorím, že nikto nepočúva nikdy, ale vnímam, že vaši predkovia majú teraz napilno, by som to tak povedala, napilno, pretože majú veľa odkazov a veľa toho, že chcú vstúpiť akoby do niektorých situácií, ktoré máte v živote a chcú vám akoby ponúknuť perspektívu. Chcú vám ponúknuť energetickú podporu a vnímam, že mnohí máte dary a talenty a také diamanty v sebe. Hlavne to vnímam ako naučené lekcie. Mnohí ste sa naučili veľmi hodnotné a signifikantné lekcie za posledných 12 mesiacov a vaši predkovia vám vravia, že to vidia. Že vidia tú prácu, ktorú ste robili na sebe, že vidia tú prácu, ktorú ste robili aj s nimi alebo pre nich, čiže tí z vás, ktorí ste vyslovene pracovali na sebe a s tým, že ste to mohli samozrejme ponúknuť aj predkom, po prípade ste možno robili niečo s myšlienkou aj na predkov, alebo ste robili niečo, čo mohlo pomôcť podporiť vašu rodinu a vaše DNA celkové, tak vlastne tým len chcem povedať, že vaši predkovia vás za to chvália, že to vidia, vnímajú a že sa ich to dotýka, že sa ich to dotklo, že to cítia a že boli schopní uvoľniť veľa, ja vám poviem, čo uvoľňovali, strachy, fóbie, limity, toxické presvedčenia. A povedala by som, že aj niektorí ste mohli pracovať aj na takých akoby väčších vážnych situáciách priamo, ktoré mohli byť prepojené na určité choroby. Napríklad niečo chronické, čo sa mohlo ťahať vašou rodovou líniou. Čiže niečo naozaj hlboké a chronické, čo môže postihovať viacerých členov, alebo mohlo postihovať viacerých členov v rodine, aby ste mohli byť práve ten článok, alebo môžete aj byť ten článok do najbližších 12 mesiacov, ktorý toto proste pochopí. Hej, že
aké limity, aké mantinely, aké možno zákazy vnútorné, emocionálne ste tu mali a čo je vlastne toxické. Tí z vás, ktorí ste si vyťahli túto tretiu kôpku, tak musím povedať, že máte takú energiu, že je dosť možné, že ste sa narodili s Plutom v Škorpiónovi alebo so Saturnom v Škorpiónovi. Ak to s niekým z vás rezonuje, tak toto je ešte ako pre vás také počiarknutejšie ako pre ostatných, alebo ak máte Pluto alebo Saturn v 12. dome vo vašom horoskope, tak toto tak isto. Čiže to neznamená, že tí z vás, ktorí to nemáte alebo neviete, že tento výklad není pre vás, len títo, ktorých som menovala, to môžete mať ešte ako silnejšie trošku alebo priamejšie. Dobre, teraz ďalej, čo by som ešte povedala, že momentálne, ak ste náhodou zažili za posledných 12 mesiacov odchod otca alebo detka, po prípade strýka alebo nejakého muža, mohol to byť aj váš muž, manžel, partner, ak ste niekto prežili takúto stratu, tak v tomto princípe mi to vychádza, že vás vníma, podporuje, je tam pri vás a odkazuje vám, že vás má rád, že s vami pracuje, že proste vás vidí. Hej? Čiže toto je veľmi dôležité, aby ste akoby navnímali a aby ste možno niektorí pustili predstavu, že ten človek bol obeťou niečoho. Hej, možno aj keby, že bol prípad, že bol obeťou, tak ako keby, že táto duša sa, alebo tieto duše sa necítia byť obeťou, že nie sú obete. Taktiež taká tá hĺbšia energia, alebo ďalšia taká energia, ktorú tuto čítam, je aj princíp toho, že ani vy nie ste obeťou svojho života, ani toho, čo sa vám dialo, alebo čo momentálne prežívate. Možno niektorí z vás prežívate nejakú chorobu, alebo niečo chronické, niečo prepojené na... ja tam vnímam nejaký blok. Hej, že možno niečo neviete. Možno niektorí ste... vnímam tam niečo s úzkosťou, panická úzkosť, fóbia, strach, niečo také, čo vás akoby limituje a čo vás blokuje, čo cítite, že je veľmi hlboko, čo je možno zaseknuté až vo vašom nevedomí a vy vlastne neviete, ako z toho von. Vnímam tu aj energiu bezmocnosti a to, čo vnímam ako bezmocnosť, tak si to prekladáte alebo sa staviate do role obete. A tuto aj predkovia vám hovoria, že tiež nie ste obeťou svojho života a tej situácii, ktorá sa vám deje. Potrebujete pustiť ten pocit toho, že ste ako v nejakej, že ste akoby tie ubožiatka, neviem ako inak to povedať, hej, ale vidím tu tú rolu obete, pretože nie ste tou obeťou a dalo by sa povedať, že to, s čím sa vy ako keby potýkate, tak vy v podstate viete aj čo to je, viete prečo to tam máte, pravdepodobne viete aj kvôli čomu sa vám to v tom živote zmanifestovalo a takisto aj mnohí ste si vedomi toho, že stojíte v tej role obete. Lebo ja vás tu, napriek tomu, že tu máte 12. dom, čo je vlastne nevedomie, tak z kariet, ktoré som si sama spravila, mi vychádza, že to už aj tak viete. Ale že máte tendenciu sa z tých problémov a situácií, z tých lekcií, dal by sa povedať, že máte tu ako dosť také hlboké lekcie, ako by ste z toho trošku unikali, ako by ste používali distrakcie namiesto toho, aby ste do toho išli. To môže byť televízia, môže to byť hudba, môžu to byť filmy, seriály, môžu to byť nejaké zlozvyky, závislosti, návyky, môže to byť erotika, môže to byť čokoľvek, len aby ste sa nemuseli sústrediť. Dokonca možno vás trošičku baví, alebo by som si to vám tvrdiť, že vám môže vyhovovať to, že ste v tej obeti, pretože možno čakáte, kto vám z toho pomôže, kto sa tam ako ukáže ako niekto akoby silný a dôležitý, ale tuto potrebujete použiť svoje IQ, ktoré máte veľmi vysoké z môjho pohľadu, po prípade máte taký ten logický rozum a viete sa z toho dostať, viete ako snápnuť von. Pretože niekedy vnímam, že ľudia, ktorí začnú aj riešiť určité rodové princípy, tak upadnú do takého pocitu, že oni sú tá obeť, ktorí musia vlastne tú rodovú líniu zachrániť, spasiť, vyčistiť, preliečiť, vyriešiť. A toto je taký ako spirituálny bias, ktorý
ktorým sa práve že distraktujeme od toho, čo je naozaj dôležité robiť. Pretože aj keby ste mali pocit, že vaša rodina si vás vybrala, aby ste to riešili, čistili, dávali dohromady, fixovali, tak pointou je, že za tým takzvaným rodinným výberom je vaša slobodná vôľa vstúpiť do tej role, ktorú vám rodina ponúka. Čiže nie ste obeťou a môžete vystúpiť von. Poďme sa pozrieť, aké energie by vám teraz najviac pomohli. Po prípade, padá mi mikrofón, nemám čas na toto. Takže môžu vám pomôcť ľudia, ktorí sú narodení 1., 3., 13. alebo 31. Po prípade 1. mesiac alebo 3. mesiac, 13. mesiac ešte nemáme, ale keby sme ho mali. No a ľudia, ktorí majú prominentné slnko, čiže ľudia, ktorí majú slnko v prvom dome pri ascendente, slnko pri mesiaci, čiže tzv. Temný mesiac, po prípade spln, narodený na spln, alebo takisto so slnkom v 10. dome, alebo pri dračej hlave a ľudia, ktorí majú prominentného leva, čiže ascendent mesiac v levovi, alebo 3 a viac osobných planét končiac Saturnom. Takže takíto ľudia môžu momentálne pre vás byť veľmi, veľmi podporní a môžu vás dostať von z toho principiálneho vnímania seba ako obete, z tých problémov a z toho motania sa v takých tých predkovských princípoch. Takisto by som povedala, že určití členovia rodiny, dokonca máme tu slnko a máme tu raka. Takže aj ľudia, ktorí majú slnko v rakovi, konkrétne slnko v rakovi, po prípade toto môžeme mať preložené aj ako otec a matka. A tu by som povedala, že samozrejme nie všetci musíte mať úžasný vzťah s otcom alebo s matkou, ale principiálne pokým je to možné, tak komunikujte o svojej rodine, o sebe, o tom, čo sa vám deje, alebo čo máte pocit, že sa opakuje v rodine s vašim otcom alebo s vašou mamou, najlepšie možno s oboma. Ak už to nie sú, môžete komunikovať s ich dušami. To je absolútne jasné. Môžete teda požiadať vašich rodičov o pomoc, alebo tí z vás, ktorí ste spirituálne advanced, čiže ktorí ste už veľmi, veľmi pokročili v spirituálnych praktikách, tak vy môžete požiadať svojich spirituálnych rodičov, čiže vlastne rodičov duše z 5. úrovne, alebo respektíve z 5. roviny. A pozrieme sa ešte. Dobre, a dokonca akože toto je veľmi rodinný, táto trojka, to je všetko o rodine. Jak to ťahám ďalej a ďalej, tým viac si tu vnímam rodinu. Zase ľudia, ktorí sú narodení 3. Alebo 4. po prípade 3. mesiac alebo 4. mesiac. Po prípade môže to byť aj 14. ešte, ak som to nepovedala. Áno. A vnímam tu aj energiu blížencov. Toto naznačuje, že ak máte súrodencov, tak matka, otec a súrodenci, akože, a potom sa mi tu ukazuje, že rodičia, starí rodičia, predkovia, akože toto je že predkovské čítanie, táto trojka. Čiže vnímam, že kto vám najviac pomôže je vaša vlastná rodina. Či už tá duchovná, tá spirituálna, alebo proste tá, ktorá momentálne žije a funguje. A tuto vnímam, že môžete veľa komunikovať cez vyššie ja. Pretože niekedy mi niekto napíšete, že ale ako to mám vyriešiť so svojou rodinou, keď sme všetci rozhádaní? Áno, mám na to niekoľko spôsobov. Takže vám teraz tie spôsoby poviem. Prvý spôsob je taký, že môžete to urobiť sami, vizualizačnou meditáciou, kde pôjdete, vyslovene si predstavíte, ako ste na nejakom krásnom mieste, niekto si predstaví čisté biele svetlo, niekto si predstaví šum mora, že prechádzate na pláži, proste predstavíte si nejaké miesto, ktoré je pre vás emocionálne, spirituálne, duchovne proste príjemné, prívetivé. Tam si predstavíte, že prichádzajú tí vaši členovia rodiny alebo tí ľudia, s ktorými chcete niečo vyriešiť. A tam v tom krásnom meditačnom priestore im to vysvetlíte. Poviete im všetko, čo im potrebujete povedať a navnímate, ako budete tú situáciu riešiť na tej duchovnej úrovni. Je najlepšie poslať čo najviac lásky, porozumenia, pochopenia
a môžete požiadať archaniela Michaela o to, aby vám pomohol, aby ste jasne počuli, aby ste jasne vnímali, aby ste našli tie správne slova a aby to bolo jasne a prezieravo doručené vyššiemu ja tej druhej osoby, po prípade duši tej druhej osoby, a aby tam bola zhovievavosť, prívetivosť, porozumenie, súcit, hej, čokoľvek. A môžete tú situáciu začať riešiť takto. Ja si pamätám, že keď som bola tínedžer, tak som našla jednu úžasnú knihu, že Karma rodiny, alebo nejak tak sa to volalo. Kebyže tú knihu niekto má, bože môj, bolo to super, pretože vtedy mi to veľmi pomohlo. Ja si pamätám, že som bola decko, ja som chodila na základnú školu a vlastne som tú knihu našla a tam bolo napísané presne, že môžete napísať list tomu človeku. A ja si pamätám, že vtedy som si vytipovala človeka, s ktorým som mala málo kontaktu, ktorý teda akože naozaj so mnou tak často nekomunikoval a napísala som list. Ten list som neposlala, ja som ho založila do inej knihy a išla som tuším do tábora na týždeň a aj keď som sa z toho tábora vrátila, tak mi mama povedala, že tento člen rodiny tam bol. Hovorím čo? A pamätám si ten moment, že to, čo som napísala do toho listu, že ako chcem, aby sme nadobudli ten vzťah jedno s druhým, s tretím, tak už vtedy, ako tomu tínedžerskému decku, a tým, že som toto urobila, mi to pomohlo. Potom, keď som bola trošku staršia, okolo 16-17, som robila toto, čo vám hovorím. Predstavovala som si toho človeka v tom čistom bielom svetle, povedala som, pozri, cítim sa takto a takto, chcela by som, aby to bolo inak, čo by sme s tým urobili, posielam ti lásku, posielam ti porozumenie, povedz mi, alebo proste niečo, hej, proste som to riešila týmto štýlom. Teraz, keď som už o trochu staršia, tak to riešim napríklad práve cez Theta Healing, kde to robíme, že bum, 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 hej, a už proste presný systém na to mám. A rada s tým ľuďom aj pomáham proste na sedeniach, čiže ja vidím, že tá rodová línia a akékoľvek vzťahy sa dajú očistiť, dajú sa zlepšiť, dajú sa zmeniť a dokonca pracovať s rodovou líniou je moja veľmi obľúbená vec. Aj so vzťahmi rada pracujem, keď sú dvaja, ale zbožňujem vidieť v tom, čo robíme, čo sa týka tety, tak vidím tam tých členov rodiny a proste ponúkame tam to, čo je tam treba ponúknuť. Čiže ja vidím, že to funguje. Tí ľudia sú iní, tí ľudia sa menia. Mne sa od toho, odkedy robím Theta Healing, zmenila rodová dynamika úplne. To je 101. Hej, a nielen mne, ale aj mojim študentom. Ja vidím, že mi to píšu, že mi hovoria, takže ľudia, toto funguje. Hej, pretože my sme energetické bytosti, máme vyššia, máme slobodnú vôľu. A keď ja pošlem niekomu bezpodmienečnú lásku, pošlem mu súcit, poviem mu, že chcem ti rozumieť a naozaj mu chcem rozumieť, tak neexistuje, aby to niekde zostávalo neustále zablokované. Bez toho samozrejme, aby mi to vyhovovalo. Hej? Čiže ja tu vnímam, komunikujte, povedzte, čo potrebujete. No, dobre, takže to by sme mali v tomto. Poďme pozrieť ďalej, lebo troška som sa rozkecala. Máte oveľa viac možností, ako si myslíte, čiže hľadajte tie možnosti, ktoré sú pre vás najpríjemnejšie, najpozitívnejšie a možno niektorí máte trošku takú akože ego a morálku nastavenú, že prečo ja to stále mám riešiť, prečo to musí byť na mne a tak ďalej, ale tohto sa zbavte, toto uvoľnite, pretože to nemá zmysel. Hej, nemá to zmysel si hovoriť, že prečo ja. Máte slobodnú vôľu, nemusíte robiť nič. Ale na druhej strane, ak vám to tam niekde prekáža, tak prečo nie? Hej, prečo proste nie? Dobre, poďme sa pozrieť na odkaz. Ešte. OK, vy sa momentálne pravdepodobne, keď toto sledujete, nachádzate v takej energetickej alebo v takom balíčku, poviem to tak, kedy začínate cítiť, že ste schopní to vyriešiť. Hej, možno, že pár týždňov alebo pár mesiacov dozadu ste možno nevedeli, ako na to. Teraz už, ako si toto akoby počúvate, ste na tom lepšie. Viete to oveľa lepšie, viete to oveľa viac a celá táto energia s vašou rodinou už naberá také momentum. Už sa to akoby zbieha do toho, aby sa tam vytvoril určitý shift. Takže ja vám absolútne dôverujem, že sa vám toto proste podarí. Poďme sa pozrieť na áno a podarí, pretože vyšiel vesmír. A vesmír v tomto princípe alebo univerzum zase raz Saturn, čiže vy tu máte takú akoby lekciu tej rodovej línie, že ako vy dokážete s tým pracovať, s tou záťažou, s tými
možno nejakými bolestiami, traumami, s tými fóbiami, s tými ťažkými vecami. Vaša rodina, táto trojka, hovorím vám, vaša rodina si prežila dosť. Prežili ste si veľa. Vy ste rozhodne není taká tá jednoduchá, neustále uškerená rodinka. Hej? Čiže nech je medzi vami čokoľvek, niečo, čo je možno aj veľmi, veľmi ťažké. Ja vnímam, že je možné to stransformovať. Je to možné. Je možné, aby sa bolesť alebo toxicita alebo traumy uvoľnili. Je to možné. A naberá to ten moment a už tá vaša celá lekcia, to vaše učenie, ktoré máte ako rodina, začína ísť do finišu. Čo skoro bude koniec. Hej? Takže cítim takú úľavu za vás, alebo za vás, nie za vás, ale s vami. Cítim takú úľavu s vami. Takže sa nebojte a nestojte na mieste. Je síce pre vás veľmi dôležité, aby ste pretočili tú svoju perspektívu o 360 stupňov. Hej, nejde to tak, že budete sedieť a robiť to isté, myslieť si to isté, vyjadrovať sa takisto a myslieť si, že vám to že ako niečo sa stane. Hej, ako musí byť tá práca, lebo je tu všade Saturn. Hej, Saturn hovorí, že pokým nedáš tu, nechcem to nazvať, že tvrdú prácu, ale proste pokým ten človek sa naozaj akože do toho nepoloží a nezačne s tým naozaj pracovať a nevzdá sa, tak len tak ľahko vám tam tie výsledky neprídu. Hej, čiže je veľmi dôležité proste nestagnovať, nebáť sa zmeniť tú perspektívu. Dobre, ešte sa poďme sa pozrieť, aké princípy tela a fyzického zdravia sa ukazujú pre vás. Ja tu vnímam hrubé črevo. Hrubé črevo je hlavne prepojené na pocity bezmocnosti, čiže keď máte nejaké problémy s hrubým črevom konkrétne, po prípade niečo chronické, niečo veľmi dlhé, zdedené, chronické, alebo niečo, čo sa vám ako keby po tej rodovej línii, že má to aj tento to mal, tak toto. Dobre. Môžete mať niečo s kardiovaskulárnym systémom. Vnímam tu kosti. Ja tu vnímam kosti, vnímam tu kostru, vnímam tu možno nejaké zakrivenia kostí, možno máte skoliózu alebo nejakú niečo chronické s kostiami, môžete mať osteoporózu alebo niečo artritídu, kosti kĺby, chrupavky, ďasná, srdce, kardiovaskulárny systém, žalúdok alebo žlčník sa mi tu ešte ukazuje a vlasy. Takže naozaj saturnovské veci niektoré. Vlasy, pretože strácate tú svoju silu. Strácate tú silu v tom zmysle, že inak akože vlasy, hej, môžeme tak žiariť hlava. Vlasy sú koruna krásy, ako sa hovorí. A na tejto slnečnej karte to tak je, ale vlasy sú prepojené na viacero princípov. Môžete mať chronický stres, ktorý môže znehodnocovať vaše vlasy. Môže tam byť problém s pečenou alebo dokonca aj s parazitmi. Takže toto môže byť jedna z týchto princípov a samozrejme vnímanie svojej vlastnej sily. A pokým ste v energii obete alebo proste v nejakých pocitoch bezmocnosti, tak tie vlasy veľmi dobre vyzerať nebudú. Dobre. Ešte pozerám, či je tu niečo, čo ešte si vyťahneme. Odtiaľto. Ešte tu niečo vnímam. Vidím žltú, naozaj nádhernú žltú. OK, imunitný systém. Akože imunitné alebo chronické veci. OK, dobre. Takže dajte mi vedieť, poprípade nejaké chronické bolesti ešte mi tu vychádza. Dajte mi vedieť v komentároch, v čom vám sedel tento výklad alebo v čom sa vidíte. Môžete to napísať aj do správy, nemusíte len verejne, ak je to niečo, čo možno nechcete úplne hovoriť, ja tomu rozumiem. Takže poteším sa vašim komentárom, vašim nejakým úvahám, čomukoľvek, keďže tieto výklady robím pre vás, takže ma zaujíma vaša perspektíva, váš uhol pohľadu, ako sa vám to páčilo, ako sa vám to počúvalo, po prípade čokoľvek. A kebyže niečo chcete, tak viete, kde ma nájdete. Takže ďakujem vám, že ste pozorovali a boli ste tu až do konca.
a prajem vám, aby sa vám to všetko už naozaj ukončilo, aby vám to svetlo zvnútra vytrisklo, aby ožiarilo všetko to, čo je treba do vedomia, do pochopenia a držím vám palce s vašou rodinou a vidíme sa na budúce pri Emperor Tarot. Pa, pa.